Hoka Anacapa 2 Low GTX. To je nízka turistická obuv od Hoky, ktorá sebe spája komfort a pohodlie prevzaté z trailovej bežeckej obuvy, no vďaka použitým materiálom neprichádza o potrebnú odolnosť a ochranu. Je to top voľba, ak je vašou prioritou mäkkosť, pohodlie a nízka váha. Ideálna je na klasickú turistiku, viacdňové treky či cestovanie. Na zvršku je použitá kombinácia nubukovej kože so spevnenou sieťovinou, k tomu jemnejší okop vpredu a znútra počíta vodeodolná membrána Gore-Tex. Naviac táto zadná vyvýšená časť znižuje tlak na achilovku. Tento model poskytuje stredne široký strih vpredu, čiže nemusí sadnúť ľuďom so širším chodidlom. Menšie mínus má aj za príliš vysoko položené šňurovanie a horšiu možnosť zafixovania chodidla. Avšak tieto mínusy prevažuje pohodlie a komfort, ktorý poskytuje použitá pena v medzipodrážke. Je tu totižto použitá odľahčená EVA pena s 30% podielom cukrovej trstiny. No a o dobrú trakciu a prilnavosť v rôznorodnom teréne sa stará použitá podrážka Vibra Mega Grip. A posledným bonusom je priateľná cena. Čakajú ťa u nás v športovej predajni Vereda Sport v Považskej Bystrici.